Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodavateľ tepla a mesto Žarnovica. Na umelecká škola, materská škola na ulici Andreja Sládkoviča, telefonovanou triedou na ulici Petra Jilenického. Sú to rozpočtové organizácie mesta, dávno subjektivitou. Začala by som centrom voľného času. Centrom voľného času možno také informácia. Táto správa obsahuje tak základné údaje o tomto subjekte. Riaditeľkou organizácie a školského zariadenia je magistra Iveta Odetlíková. Zamestnávajú dvoch pedagogických. Zamestnávajú do pedagogických zamestnancov a ďalšie zaujímavé útvary vedú 6 dohodári. Centrum voľného času vykonáva zaujímavú účinnosť pravidelnú, to sú vlastne krúžky a potom príležitostnú, to sú vlastne rôzne súťaže, olympiády. Ďalej správa obsahuje aj prehľad o počte detí, ktoré navštevujú centrum voľného času. Oproti minulému roku, ako vidíte v tabuľke, sa zvýšil počet o 23 detí. Sú to potom rôzne informácie ako platy zamestnancov, zapojenie sa do rôznych súťaží, výdavky organizácie, príjmy organizácie. Najväčšími výdavkami položkami za rok 2015 boli samozrejme platy, odvody, cestovné náhrady, energie, materiál, dopravné údržba. Centrum voľného času hospodáril s rozpočtom, ktorá skutočnosť bola 60 157,03 €. No a ďalšie strany obsahujú vývoj stavu majetku a výsledky inventarizácie. Ďalším subjektom je základná škola na ulici Fráňa Kráľa. Túto základnú školu vedie riaditeľka magistra Gabriela Debnárová. Základná škola má radu školy, kde takisto má mesto svojich zástupcov a žiacky parlament. Zamestnanci školy sú 38 je pedagogických zamestnancov, nepedagogických je 15, EŠKD sú 3 a zamestnanci školskej jedálne sú 6. Ďalej správa hovorí o najdôležitejších tých udalostiach počas kalendárneho roka, o úspechoch žiakov našej školy na rôznych súťažiach. Takisto počet žiakov oproti minulému roku teda klesol a zo 497 na 481 a v EŠKD stúpol o 15. Základná škola je zapojená do projektu v rámci programu Erasmus. Takisto správa obsahuje príjmy organizácie, výdavky a základná škola, skutočné čerpanie rozpočtu bolo 949 253,97. Základná umelecká škola, riaditeľom školy je Patrik Gondko. Základná umelecká škola má 15 pedagogických zamestnancov a jedného nepedagogického zamestnanca a troch na dohody. Základná umelecká škola hospodárila s rozpočtom 182 072,20 €. Správa isto informuje o najdôležitejších udalostiach počas kalendárneho roka. Počet zapísaní žiakov 15.9.2015 je 264, takisto počet stúpol oproti minulému roku. Aby vás nezmiatla informácia, že počet žiakov jednotlivých odborov alebo to konečné číslo 283, je to vlastne ten rozdiel, že niektoré deti navštevujú aj dva krúžky. Ďalej sú to výdavky organizácie, potom platy zamestnancov, hospodársky výsledok, a to je vlastne len účtovný, lebo základná organizácia nevytvára nejaké hodnoty, ktoré by boli ako výnosy a náklady, takže vlastne to, tamto je len účtovné porovnanie. Ďalej tu máme materskú školu na ulici Andreja Sládkoviča s elepovanými triedami na ulici Petra Jilenického. Materská škola hospodárila s rozpočtom 266 437,12 €. Riaditeľkou školy je Olga Zmorajová. Takisto počet zamestnancov pedagogických je 14, nepedagogických je 10, tam patria upratovačky a školská jedáleň. Najdôležitejšie udalosti počas kalendárneho roka, ktoré absolvovali
deti v základnej škole. Počet zapísaných žiakov o 3 je menej ako minulý rok, 140, 143 bolo predtým. Takisto počet strávnikov máte v tabulkách, platy zamestnancov, aké sú výdavky, príjmy, organizácie a inventarizácia majetku. Takisto najdôležitejšie položky, ktoré boli čerpané, tak samozrejme sú platy a odvody energie v jednotlivých triedách a jednotlivých subjektoch. Moje strany všetko, ja sú otázky, tak či sa páči. Už aj cenzu voľného času? Áno, to bolo prvé. To bolo prvé. Ďakujem pekne, bolo to veľmi rýchle, ale ako obvykle. Myslím si, že čítať vedia všetci, takže ani je problém. Tak sa pýtam. Dobre, ako to je vec toho, kto to predkladá, nechcem vstupovať nikomu do toho, ale nech sa páči, máme tu zároveň aj riaditeľ týchto subjektov, takže pokiaľ budete mať dotazy priamo konkrétne na nich, nech sa páči, alebo na predkladateľa materiálu. Tieto materiály sú veľmi dobré, aby ste mali celkovú informáciu a predstavu, pokiaľ nefungujete buď v týchto školských radách alebo iných komisiách, aby ste mali skutočne predstavu o tom, tam, kde mesto je zriadovateľ a za akých podmienok tieto inštitúcie pracujú. Preto sme v minulosti zaviedli taký inštitút správy o hospodárení týchto subjektov, ktoré sú predkladané ako informatívne, ktoré berie na vedomie zastupiteľstvo, ale samozrejme, aby ste aj vy mali právo sa pýtať, prečo sú tie niektoré hodnotiace informácie, či už dostatočnom, respektíve nedostatočnom nejakom formáte poskytované, alebo či je možné niečo podľa vašich predstav zlepšiť, čo by sa vám na fungovanie týchto inštitúcií nepozdávalo. Nech sa páči, k tomuto materiálu otváram rozpravu, máte priestor. Pán poslanec Válo, nech sa páči. Ja som sa pani riaditeľky základnej školy, pani Vlastik-Dednárovi opýtal, že akým spôsobom je využívané napríklad telocvičňa, alebo teda školský dvor, konkrétne myslím ihrisko, keďže sa mi zdá trošku nevyužitý ten veľký priestor, že či teda aj v rámci vyučovania sa využíva, alebo či teda je možnosť aj nejakého prenájmu. Viem, že u telocvične určite tam poskytujete, ale ako je to aj s tým školským dvorom? Tak v podstate tá telocvičňa je vyťažená každý deň, využíva sa po vedňajších hodinách na naše krúžky, atletiku, florbal, volejbal, basketbal, podľa toho, ako sa žiaci na súťaže pripravujú. Samozrejme, prenajímame telocvičňu Centru voľného času, ktorý hlavne v zimných mesiacoch majú tam krúžky futbalové, no a prenajímame aj iným subjektom, ako volejbalistom, skolným tenistom. Čiže v podstate tá telocvičňa, potom ženy tam chodia cvičiť. Čiže tá telocvičňa je každý deň využitá do tej 20. hodiny. No a čo sa týka školského areálu, ten je takisto využitý, pretože v dopoludňajších hodinách sa využíva na hodiny telesnej výchovy, zase je to samozrejme v tých jarných mesiacoch. No a takisto prenajímame tento školský areál, prenajímame v podstate bezplatne tento školský areál špeciálnej škole a aj cirkevnej škole, čiže tam chodia cvičiť. No a takisto niektoré hodiny, ktoré nie sú vyťažené v priebehu vyučovania, tak prenajímame priestory cirkevnej škole, pretože oni telocvičenie majú, takže v podstate telocvičenie je vyťažená od rána, od tej prvej vyučovacej hodiny až do 20. hodiny. Čiže tam je málo ktorý deň máme nejaký prestoj, že by tam proste nebola využitá od rána do večera tá telocvičenie. Ešte by som sa opýtal na ihrisko, konkrétne na tú atletickú dráhu a povrch. No, tak s atletickou dráhou tam je trošku taký problém, keď ja si zoberiem a spätne sa vrátim, ako som nastúpila na túto školu, tak vtedy sa tá atletická dráha prakticky dokončila. Čiže vyše 30 rokov tá atletická dráha stojí, samozrejme to je využitie na rôzne tie atletické súťaže, prípravu atletov a tak ďalej, to v priebehu tých 10 ročí sa využívalo. No a samozrejme, ona tá atletická dráha sa opotrebovávala, čiže posledné roky sme ju opravovali. Opravovali hlavne, myslím, že Japex, ten povrch je tam. To sú tie kosy, ktoré sa vymieniali, pretože aj každoročne bývajú majstrovstvá okresu v ľahkej atletike u nás. No a je to treba pripraviť tak, aby nedošlo k nejakému úrazu, lebo skutočne je v katastrofálnom stave.
No a v priebehu niekoľkých rokov však ako bežia rôzne projekty, ktoré môžeme získať z Európskej únie, tak sledujeme tieto výzvy, ale v podstate na takéto školské areály žiadna výzva nebola. No a takže, čo sme sa len tak informovali, tak v podstate ono tá rekonštrukcia toho školského areálu si vyžaduje niekoľko 10 000 eur. Ale jednu výhodu by sme mali, keby sa robila rekonštrukcia, že ten podklad, ktorý je tam pripravený, ten podklad by bol dobre pripravený na to, aby sa mohla tá atletická, ten oval, aby sa mohol využiť, no a že by sa tam nejaký nový materiál dal. No a takisto by tie vržiska bolo treba upraviť, pretože jedno vržisko, to bolo guľové vržisko, keď sa stávalo multifunkčné ihrisko, tak potom sa tam postavila taká tá búdka pre futbalistov, takže vlastne je to v tých priestoroch, kde bolo guľové vržisko, ale využívame staré guľové vržisko na preteky a na prípravu žiakov. Čiže toto všetko by bolo treba zrekonštruovať. No a podľa toho, čo sme už tak pozerali, tie ponuky rôznych firiem, ktoré robia rekonštrukcie ihrisk, tak vedia do stredu toho oválu umiestniť rôzne iné športoviská, rôzne ihriska, volejbalové ihrisko a futbalové ihrisko, tam sa nezmestí, lebo to nespĺňa tie, ale rôzne také športoviská vedia umiestniť, čiže nie je vlastne iba celý ten ľahkoatletický ovál potom využitý, ale aj ten vnútorný priestor. Okrem samozrejme tých ľahkoatletických, pretože tam je potrebné napríklad nahod diskom, hod oštipom a tak ďalej, čiže tam by bolo treba tie rozbežištia upraviť, lebo napríklad tá betonová časť je úplne rozpadnutá tam. Ďakujem pekne, nech sa páči, pokračujeme v rozprave k tomuto bodu. Ja by som chcela ešte doplniť, že vlastne tieto správy boli aj na rokovaní komisie financií a správy majetku, kde sme takisto prešli to podrobne niektoré tie tabulky. A komisia financií a správy majetku odporúčila zastupiteľstvu zobrať na vedomie uvedené správy. Ďakujem pekne. Pokračujeme v rozprave, pán poslanec Zubert sa hlási, nech sa páči, pán poslanec. Tak či došlo k preklepu centrum voľného času, priemerná hodinová mzda 3,80 bola 3,61 a platovo to išlo doma. Celkom. To záleží podľa počtu úväzkov a je to vlastne, sú to dohodári. O pracovnej činnosti. Áno, dohoda o vykonaní práce a o pracovnej činnosti. Dobre, nech sa páči, ešte sme stále v rozprave, pán poslanec Valo, nech sa páči. Stále zase na pani riaditeľku základnej školy. Je taký trend teraz v podstate na celom Slovensku predmet technika. A podľa tabulky zistím, že v podstate sa vyučil len 6. 7. 8. ročníku. Ako sú vybavené škole dielňami, alebo akým spôsobom? To bolo podľa starej koncepcie, ale teraz podľa toho nového inovovaného školského vzdelávacieho programu beží u nás vyučovanie techniky od 5. ročníka, aj zavádza sa od 5. ročníka. No a my tým, že sme boli prihlásení do projektu profesionálnej orientácie, my sme potrebovali a tým sme si zabezpečili a podarilo sa nám vlastne získať nové odborné učebne fyziky a dielní v rámci tohto projektu. Takže jednou z tých podmienok bolo, aby sme zaviedli a navýšili počet hodín techniky. Takže u nás aj podľa starého školského vzdelávacieho programu sa technika vyučovala 4 hodiny v rámci nižšieho stredného vzdelávania. To znamená, že od 6. ročníka, 6. až 9. ročník sme vyučovali techniku. Takže vybavenie, my máme jednu výhodu, že sme nezanevreli na tieto prírodovedné predmety a na techniku. Nechali sme si staré dielne, v ktorých sme vyučovali ešte predtým, ako sme teda sa zapojili do tohto projektu a vybudovali sme novú učebnú dielňu. Čiže my sme trošku predbehli dobu, že sme znížili počty hodín techniku. Ďakujem pekne. Sme ešte v tomto bude rozpráva. Je to informatívny materiál, ja
Čo týka toho základného školstva, viete o tom, že sme po voľbách, je tam nejaký vládny program, mnoho aktivít, ktoré boli rozbehnuté pred voľbami, hovoria o tom, že by sa malo zase základné školstvo podľa odborárov sústrediť pod ministerstvo školstva. A to je zase ten typický ako nejaký ten štátny prístup, o ktorom som už hovoril, a keď budem to kritizovať, ako som to kritizoval pri kontrolných inštitúciách, pri rôznych iných úradoch štátnej správy. Toto je znovu prístup takistý z ich strany, pretože základná škola generuje svoje príjmy, ktoré u mnohých zriadovateľov sa nestávajú príjmami týchto základných škôl. My ich dofinancovávame a vlastne my ich nechávame za priestory, ktoré prenajímajú, ktoré boli aj predmetom investícií v minulosti z rozpočtov miest a obcí bez štátnej dotácie, tak som zvedavý, že tí veľkí štátni géniovia a stratégovia vzdelávania, či budú myslieť na to, že keď si to vezmú naspäť ten majetok aj so zriadovateľskou pôsobnosťou, či bude štát refundovať výdavky spojené, ktoré mala miestna samospráva do majetku nehnuteľného, ktorý bol dezolátno stave prevázaný na miestne samosprávy, a my sme to zvládli, my sme to zrekonštruovali, a potom rád počúvam nejaké mudrovanie štátnych rôznych inštitúcií a rôznych úradníkov, hlavne kontrolorov, ktorí prídu sa odbaviť na miestnu samosprávu. Takže ako ostanem asi jediný rebel v tejto republike, ale nedá mi to, toto si nejak ako nevyventilovať von, pretože vo mne sa to nejako zbiera časom, a čím dlhšie som na tejto funkcii, že ja mám na to svoj názor a myslím si, že mesta a obce, nechcem to nejakým spôsobom unifikovať, ale záleží to od miestnych zastupiteľov, mestských zastupiteľstiev sú dobrí správcovia týchto zariadení a tohto majetku, a myslím si, že ho zveľaďujú vo väčšom rozsahu ako v tom prípade, keď túto zriadovateľskú pôsobnosť mal štát a školské úrady. Pretože my sme len malí a do školstva sme skutočne vynaložili už veľké finančné prostriedky aj zo samotného spolufinancovania, zo štrukturálnych fondov, nesieme tam nejakú zodpovednosť. Neviem, ako by sa to v tomto prípade doriešilo, pretože sú to veľmi veľké finančné objemy, nielen v našom meste, ale keď sa počíta všetkého majetku, ktorý bol zrekonštruovaný v oblasti vzdelávania miestnou samosprávou v rámci svojich kompetencií a v rámci celého Slovenska. Dobre, musím vám povedať, že to je úplne v poriadku v našej škole, nakladá sa s tým majetkom tak, ako sa má. Táto správa o hospodárení bola predmetom rokovania aj jednotlivých komisií vecne príslušných, takže mestská rada taktiež nemala nejaké zásadné výhrady k tomuto materiálu. Myslím si, že bolo to tam bez pripomienok tým, že sme odporúčili zastupiteľstvu schváliť takýto návrh na uznesenie. Nech sa páči, ale sme stále v rozprave k týmto štyrom správam o hospodárení. Ja som veľmi rád, ja sa vrátim tej správe o hospodárení základnej umeleckej školy, kde sa nám podarilo tým rozhodnutím, ktoré sme spravili, že sme zrekonštruovali a rozšírili tieto objekty na bežný štandard základnej školy, tak aby to materiálne, technické zázemie či už tých pedagógov, alebo aj tých žiakov, bolo na úrovni. A musím povedať, že sme si stanovili taký cieľ, že nesmie zaťažiť takéto prevádzkovanie takto už veľkej základnej umeleckej školy neúmerne do budúcnosti zriadovateľa. A pokiaľ ste videli aj v tej správe o hospodárení, táto škola nevyčerpala ani schválený rozpočet, tak ako ste im ho schválili. To znamená, že hospodárili aj vzhľadom na tú históriu a na tú minulosť neporovnateľne inom rozsahu, neporovnateľne s inými priestormi, ale za bežných výdavkov neporovnateľne nižších. To znamená, že treba aj im poďakovať, že aj, a samozrejme aj to vaše rozhodnutie, že sme išli do tej rekonštrukcie, a im, že spravujú takto vynaložené zdroje a takto dobudovaný majetok mesta veľmi zodpovedne na ten účel, ktorý má slúžiť. Takže ja som veľmi spokojný a chcem im za to aj poďakovať. Dobre.
Dúfam, že k tomuto sa už dopracujeme aj na našich materských školách, pretože pre vašu informáciu, teraz sme v procese nejakého vyhodnocovania ponúk na rekonštrukciu materskej školy na ulici Petra Jelenického. Nech sa páči, pán Jelenický. Ďakujem, pán primátor, za slovo. Ja by som chcel poďakovať tiež ešte raz za to, že ste nám vlastne zveladili ten priestor tak, ako je teraz vlastne ten kultúrny dom, čo sa dal do poriadku a že my sme prišli k priestorom takým, aké máme teraz a že môžeme tú našu činnosť vykonávať čo najlepšie a ešte lepšie a myslím si, že tie výsledky našej činnosti sa už pomaly aj objavujú aj na verejnosti, aj na súťažiach našich žiakov, na ktoré ich pripravujeme a chodíme s nimi. Takže ja chcem poďakovať vám ako vedeniu, aj poslancom za to, že išli do tej investície a spravili pre to všetko, čo sa dalo. Ďakujem krásne. Pane riaditeľ, ďakujem pekne za vaše poďakovanie a mohli by sme si navzájom ďakovať, lebo ja som si prešiel tú vašu správu o hospodárení a aj teda samotnú správu o činnosti vašej. A tamto je uvedené, to množstvo tých vašich aktivít, ktoré tam realizujete, takže myslím si, že není už čo viacej k tomu nejak dodávať. A to, čo ste povedali, ja sa s tým podržujem, som spokojný, pokiaľ to takto ďalej pôjde aj s inými inštitúciami, ktoré máme v zriadovateľskej pôsobnosti a teraz sa znovu vrátim k tomu, to sú tie naše predškolské zariadenie, tak dúfam, že budeme úspešní. Budeme môcť po roku a možno po dvoch čítať podobné hodnotiace správy alebo správy o hospodárení aj týchto subjektov, pretože čo sa týka už len samotnej oblasti školstva, by sme mali už dlhodobo vyriešenú túto situáciu. Sládkovičová s pripraveným projekt integrovaného regionálneho operačného programu a Petra Jelenického z operačného programu Životné prostredie. Takže dúfam, že nám prejdú tieto projekty, budeme úspešní ako žiadatelia. Pokiaľ nie, tak budeme hľadať iné spôsoby financovania, ako to bolo v prípade aj základnej umeleckej školy, pretože pokiaľ iné nenávratné zdroje nezískame, vieme takisto veľmi efektívne nakladať aj s inými zdrojmi získanými z finančných inštitúcií za veľmi výhodných podmienok, tak aby sme mohli konštatovať takéto dobré rozhodnutia alebo takéto dobré spôsoby pripravených investícií, ako aj v prípade kultúrneho domu a základnej umeleckej školy. Dobre, ďakujem pekne. Ešte sme, pokiaľ chcete niekto niečo k tomuto bodu, pokiaľ nie, nechám teda hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo bere na vedomie správu o hospodárení základnej školy Franja Krála, správu o hospodárení Centra voľného času, správu o hospodárení základnej umeleckej školy a správu o hospodárení materskej školy. Hlasujeme o tomto návrhu. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 10 a to je správa o tvorbe a použití fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov, čo sa málo kde dočítate u podobných prevádzkovateľov nájomných bytov v okolitých aglomeráciách, pretože to sú potom už iné srandy, ale zase k ním nepríde nejaký kontrolný úrad sa vymudrovať ako k nám, aj keď si myslím, že máme pravdu. Aj, dobre. Nech sa páči, tento materiál je k dispozícii. Pozrite sa úplne transparentne všetky zdroje, ktoré sú v prevádzkovaní a nakladaní s týmto majetkom aj s príjmami od týchto užívateľov. Takže toto dávame ako do pozornosti aj iným prevádzkovateľom nájomných bytov. Takto by sa malo odpovedať tým ľuďom, ktorí tvoria tieto fondy, ako sa s ich peniazmi nakladá, pretože možno tých ostatných to nezaujíma, ani tých kontrolných, pretože tam sa to nedozvie nikto, ani pápež, nech sa tam povedať nejakú inú osobu. Nech sa páči. Tento materiál predkladá pani inžinierka Záhorcová. Pani vedúca, máte slovo. Ďakujem. Mesto v súlade so zákonom číslo 443 z roku 2010 o dotáciách na rozvoj bývania
a o sociálnom bývaní a v zmysle VZN číslo 4 z roku 2012, ktoré upravuje podmienky tvorby a použitia fondu prevádzky, údržby a oprav mestských nájomných bytov, tvorí za každý bytový dom fond prevádzky, údržby a oprav, tvorí ho vo výške 0,5% z obstarávacej ceny nájomného bytu. Finančné prostriedky, ktoré sa tvoria, sú vedené na samostatných účtoch za každý bytový dom a sú výlučne používané na daný účel. Tvorba fondov za minulý rok bola vysporiadaná v záverečnom účte. V prílohe materiálu máte za každý bytový dom taký prehľad, aký zostatok fondu oprav bol k 31.12.2014, aká tvorba bola v roku 2015, na čo všetko sa použili finančné prostriedky a aký je zostatok k 31.12.2015 za každý bytový dom samostatne. Tak vlastne tam vidíte aj na aké výdavky sa tie finančné prostriedky použili. To je asi všetko. Takže ďakujem pekne. Doporučujem možno, že aj užívateľov iných nájomných bytov v iných aglomeráciách, aby o toto požiadali aspoň svojho prevádzkovateľa, aby im to poskytol, pretože mnohí ani nevedia, či vôbec také niečo platia, kde tie peniaze končia, no ale je to potom už asi nejaká iná sranda niekde inde. Ale možno, že tí kontroly, ktorí sa budú dívať na naše zastupiteľstvo, ktorí sem aj radi chodia, tak nech si skúsiť pozrieť aj tento záznam z tohto zastupiteľstva. Dáva mi to do pozornosti. Áno, nahráme to CD-čko a pošleme to niekam. Že aj toto my tu robíme. Dobre, nech sa páči, ale ste tu mnohí, ktorí ste boli aj pri výstavbe tých nájomných bytov, ktorí ste boli pri tom, že nejaké podmienky sa tu nastavovali, boli ste v tých komisiách, takže viete o tom niečo, možno, že aj vaši voliči sa na to pýtajú, nech sa páči, máte priestor tu, je tu prítomná pani vedúca, máte k dispozícii, ak vám niečo nebolo jasné. Ďakujem pekne, pokiaľ teda, a myslím si, že k tomu niečo dodať viacej. Budeme sa samozrejme snažiť akceptovať všetky tie požiadavky v rámci tých možností. Vidíte, že sú tam tie zdroje, ktoré vlastne si hradia na tento účel. Samotní nájomníci sú k dispozícii a vieme potom sanovať tie ich požiadavky, ktoré majú tam v súvislosti s užívaním toho nájomného bytu. Dobre. Pokiaľ nie sú žiadne pripomienky, žiadne dotazy, nechám teda, ukončím rozpravu k tomuto bodu a nechám hlasovať o návrhu na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o tvorbe a použití fondu prevádzky, údržby a opravy mestských nájomných bytov, správu o tvorbe a použití fondu prevádzky, bytového domu ďalšieho 1525, 1526 a 1616. Poprosím vás, hlasujeme o tomto uznesení. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Tak, prejdeme k ďalšiemu bodu a to je bod číslo 11. Je to akčný plán mesta Žarnovca v oblasti sociálnych služieb pre rok 2016. Tento materiál predkladá zastupkyňa primátora inžinierka Kazimierová. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Na minulom zastupiteľstve sme schvaľovali správu takéhoto plánu, ktorý bol za rok 2015 v oblasti sociálnych služieb. Teraz máme k predložení návrh akčného plánu tejto oblasti na rok 2016. Je to vlastne zahrnuté v komunitnom pláne mesta na roky 2014-2020, že vždy na kalendárny rok nasledujúci pripravíme takýto akčný plán a ten sa dá schváliť zastupiteľstvu. Tak máme pred sebou takýto návrh, ten má 35 aktivít, niektoré sú prenesené aktivity z minulého roka, ktoré sú stále aktuálne a niektoré sú nové. Z niektorých môžem spomenúť
napríklad opraviť chodník cintorín, zveľadiť zelené areály cintorína, zveľadiť priestory Žarnovickej hute, detské ihrisko, doplniť lavičky, opíliť zeleň, výsadbu živého plota, v kultúrnom dome v Žarnovici, v Reviskom podzámčí, v Lukavice, v Žarnovickej hute a predajnom CTP seniorov Žarnov bezplatne poskytovať priestor na stretávanie sa občanov a cieľových skupín tohto komunitného plánu sociálnych služieb. V Žarnovickom mesačníku pravidelne uverejňovať rubriku o sociálnych službách, poskytovať poradenstvo sociálne tým, ktorým sa ocitnú možná sociálnej núdzi, organizovať malé obecné služby v meste, zabezpečovať sociálne služby, opatrovateľskú službu, sociálny taxi, stravovanie dôchodcov, minimálne na úrovni roka 2015, poskytovať jednorazovú pomoc rodinám v hmotnej núdzi, zabezpečiť internet vedeného centra pre seniorov. Plánované náklady na rok 2016 v tejto oblasti sú minimálne vo výške 155 290 eur, z toho rozpočtu mesta sú 137 740. Zo skúsenosti z minulých rokov vieme, že vlastne vždy tie náklady sú vyššie, pretože niektoré časti sa nedajú vyhodnotiť už teraz tie priame náklady, až potom po ukončení toho kalendárneho roka. Na strane 5 potom je aj zoznam tej pracovnej skupiny, ktorá tvorila tento akčný plán na rok 2016. Mali sme stretnutie, kde boli vlastne všetci prítomní okrem rodinného centra Tekvička a športového klubu Žarnovica. Moje všetko, ak sú nejaké otázky. Nech sa páči, máte tento materiál pred sebou, otváram k nemu rozpravu. Tento materiál bol taktiež predmetom rokovania Mestskej rady. Mestská rada odporúčila zastupiteľstvu schváliť bez akýchkoľvek nejakých pripomienok k tomuto akčnému plánu, pretože myslím si, že tak ako bol uvedený, bolo to v dostatočnom rozsahu, máte to v kompletnej podobe. Takisto ako je uvedené v dôvodovej správe, mali sme to na komisii sociálnych vecí a bývania, kde vlastne komisia odporúčila poslancom tento materiál schváliť. Dobre. Takže, pokiaľ nie sú žiadne dotazy, pripomienky, dovolte mi teda, aby som ukončil rozpravu a nechám hlasovať návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje akčný plán mesta v oblasti sociálnych služieb na rok 2016. Nech sa páči, hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Máme ďalší bod a to je akčný plán mesta Žarnovica, bod číslo 12, po vzťahu k deťom a mládeži. Tento materiál predkladá pani prednostka, nech sa páči. Ďakujem pekne. Mesto Žarnovica má schválenú koncepciu práce s deťmi a mládežou, ktorú schváľovalo mestské zastupiteľstvo. Tento akčný plán, ktorý predkladám v konečnom rokovaní, jeho úlohou je vlastne implementovať strategické ciele, ktoré táto koncepcia práce s deťmi a mládežou obsahuje, do praxe. Chcela by som upozorniť najmä na to, že na vypracovanie tohto akčného plánu, ktorý je platný na nasledujúce dva kalendárne roky, sa zúčastnili aj také subjekty, ktoré nie sú zriadovateľskej pôsobnosti mesta. To znamená, že zúčastnili sa na tvorbe tohto plánu aj povedzme stredná odborná škola, čo nás veľmi teší, aj občianske združenie Laura, aj mestský mládežnícky parlament, aj cirkevná základná škola a samozrejme všetky naše subjekty, ktoré sa venujú práci s deťmi a mládežou. Aj poslanecký zbor mal zastúpenie v tejto pracovnej skupine, pretože veľmi aktívne pracoval aj pán poslanec Rudko Válek, čo sme veľmi radi. Chcela by som ešte povedať, že ambíciou tohto akčného plánu je vlastne skoordinovať prácu na tomto poli. Dúfajme, že sa nám to podarí, keďže jeden akčný plán už bol vyhodnotený na predchádzajúcom zastupiteľstve a vlastne jeho úspešnosť bola celkom slušná. Čo je najväčším očakávaním všetkých tých členov pracovnej skupine a aj nás, teda všetkých, ktorí prichádzame do styku s deťmi a mládežou, je, aby táto mládež a deti, ktoré sú taká najzraniteľnejšia skupina v našej spoločnosti a samozrejme aj v našom meste, aby sa naučili nejako aktívne a zdravo žiť, aby zmysluplne naplňali svoj voľný čas, aby mali prístup k informáciám, bývaniu, pracovným príležitostiam a jednoducho, aby v našom meste radi a spokojne žili. Takže snáď nejaký malý krôčik
sa nám podarí zase z roka na rok. To je všetko. Ďakujem pekne za tento materiál. Pani prednostke, ktorá ho uviedla, ja taktiež chcem poďakovať všetkým, ktorí sa podielali pri spracovaní takéhoto akčného plánu. Samozrejme, boli tu už spomenutí aj s poslancov, som poslanec Valo, ale chcem sa poďakovať všetkým, ktorí priložili akýmkoľvek spôsobom ruku k dielu takémuto materiálu. Dúfam, že sa posunieme, ako to bolo povedané, naspoľ kúsok dopredu v tejto oblasti, pretože v minulosti sme nemali takýto plán k dispozícii, alebo teda, čo sa týka nejakých činností samostatne vo vzťahu k deťom a k mládeži. Preto som veľmi rád, že niečo také je tu na stole a keď sa nám len čas toho podarí naplniť, aj tak budem spokojný, pretože tie celé ciele v tom pláne, ktoré sú tam stanovené, sú vedľa mňa veľmi, veľmi adresné a aj realizovateľné. Takže z mojej strany len toľko. Nech sa páči, k tomuto materiálu otváram rozpravu, pokiaľ je nejaký dotaz, pripomienka. Nie, až teda dovolím, ukončím rozpravu k tomuto materiálu a nechám hlasovať o uznesení, tak ako máte predložené materiálo, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie aktivá mesta Žarnovica o vzťahu deťom a mládeži na roky 2016-2017. Poprosím, hlasujeme o tomto návrhu na uznesení. Ďakujem pekne. Nikto sa nezdržal, nikto nie proti. Máme ďalší materiál, ktorý je materiál, ktorý predkladá pani inžinierka Balková, hlavná kontrolórka mesta. Ale pri tomto materiále ja sa ešte musím pozastaviť, že to, čo som pri prerokovávaní toho stanoviska mal taký krátky komentár k tomu, ale musím podotknúť, že skutočne to bolo myslené nie na kontrolný orgán nášho mesta, hlavného kontrolóra, ale na tie iné orgány, ktoré to vyžadujú, pretože práve, že ešte hlavná kontrolka mesta tieto kritériá zverejnila zámerne kvôli tomu, že pokiaľ zasebujeme predmetom minimálne nejakého monitorovania nášho zastupiteľstva, našich uznesení, tak aby skutočne im bolo jasné, že zverejňujeme aj také údaje, ktoré sú pre nich zaujímavé. Ale ja sa vrátim len k tomu, že prácu tohto zastupiteľstva by si mali všimnúť aj tí ostatní, nie len podľa toho, ako sa pozerajú, ako rozhodnete o nejakých investíciách, ale aj podľa toho, že to, čo povedala pani Žienka Záhorcová, že reálny dlh na obyvateľa 60 eur, takže reálny podiel majetku na jedného obyvateľa je na úrovni 3000 eur. Hej. Takže toto treba povedať na rovinu, že takto sa tu rozhoduje na tom zastupiteľstve, ale toto už žiaden z tých iných orgánov nechce vidieť vo zverejnených materiáloch, ich zaujímajú len tie iné. Ale o tom, že zastupiteľstvo rozhodne o nejakých investíciách, ktoré skutočne rozhodujú o podiele na takomto majetku obyvateľov tohto mesta, tak to sú vedľa mňa rozhodujúce informácie. A nie len to, čo niekto chce vidieť a niekto na tom trvá, aby sa takéto veci zverejňovali. Preto ja hovorím, že musím povedať aj to B, že áno, a sa rozhodujú tu o takých investíciách, tak len na základe toho, že každý obyvateľ tohto mesta aspoň za obdobie, pokiaľ ja tu sedím, sa dopracoval k takémuto podielu na verejnom majetku. To som len celé, aby som uviedol všetky veci, ktoré som povedal, na správnu mieru. Na správnu mieru. Dobre. Tak. Budeme teda pokračovať v tomto bode. Dovolil som si, pani inžinierka, pokiaľ vám dá slovo, zároveň teda, aby to bolo každému jasné, že ako som to myslel, to svoje vyjadrenie. Lebo ja si veľmi vážim prácu hlavného kontrolóra mesta. Nech sa páči, máš slovo. Ďakujem. Teda na základe plánu kontrolnej činnosti na prvý pol rok som v predchádzajúcom období vykonala kontrolu dodržiavania zákona o účtovníctve v súvislosti s procesom inventarizácie majetku záväzkov a rozdielu majetku a záväzkov za predchádzajúci rozpočtový rok. Správu máte predložené, takže ja vzhľadom na dneskajšie rokovanie skrátim.
svoj vstup. Čo sa týka zistených nedostatkov, boli v podstate zistené len formálne nedostatky, neboli zistené nedostatky typu rozdielov v majetku vykázaných mestom. Čo sa týka nedostatkov, jeden z prvých nedostatkov formálnych bol, že nebola zosúladená smernica OE41 mesta k inventarizácii majetku záväzkov a vlastne z nej vyplývali nejaké teda ďalšie dva nedostatky, ktoré máte uvedené v bode 1 a B tejto správy. Ďalším formálnym nedostatkom bola skutočnosť, že mesto majetok vo výpožičke inventarizovalo aj majetok vo výpožičke inej organizácii, s ktorým malo teda spísanú zmluvu o výpožičke, na základe ktorej vypožičiavateľ je zodpovedný za nakladanie s majetkom aj zodpovedný za ochranu tohto majetku. A na inventarizačnom súpise tohto majetku bola ako zodpovedná osoba uvedená zamestnankyňa mesta, nie štatutárny zástupca spoločnosti, ktorá mala majetok vo výpožičke. Čiže tým bolo vlastne porušené ustanovenie zákona o účtovníctve. Tretím, teda v podstate štvrtým formálnym nedostatkom bolo aj to, že vlastne v súlade s ustanovením paragrafu 7 zákona o finančnej kontrole a audite sa každá finančná operácia overuje zákonnou finančnou kontrolou, čo v prípade inventarizačných zápisov, a teda vlastne inventárnych súpisov inventarizačných komisií nebolo dodržané a teda bolo porušené toto ustanovenie zákona o finančnej kontrole a audite a zároveň teda nebola dodržaná aj organizačná smernica mesta Žarnovica k tomuto účelu vydaná. Na základe kontroly boli prijaté 4 opatrenia a vlastne povinný, teda kontrolovaný subjekt je v súlade so zákonom o finančnej kontrole povinný predložiť v lehote do 15.6. zoznam splnených opatrení, na ktorých teda, ktoré boli prijaté. Ostatné podrobnejšie veci sú uvedené v tej správe, takže ktorú ste mali predložené, to je od mňa všetko. Ďakujem pekne. Ja otvorím rozpravu k tomuto bodu, bodu 13. Ak máte nejaké otázky na pani kontrolorku, nech sa páči. Ak nie, tak dám hlasovať. Mestské zastupiteľstvo, ten návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolorky mesta o výsledku kontroly. Po prvé, kontrola dodržiavania a uplatňovania príslušných ustanovení zákona, tak ako je uvedené v texte. Od 1.5.2015 do 31.12.2015 v podmienkach mesta Žarnovica. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Ďalším bodom je bod 14. Informácia o rade školy pri materskej škole. Tento bod vlastne predkladám ja. Ja si vám dovolujem informovať, že z dôvodu uplynutia funkčného obdobia rady školy pri materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča je potrebné delegovať nových zástupcov za zriaďovateľa. My sme si dovolili navrhnúť návrh v tom istom zložení, ako máte uvedené, Kazimírová, Šáliová, Slobodová, Škodová. A mestské zastupiteľstvo by malo schváliť a delegovať týchto navrhnutých zástupcov do tejto rady školy. Chcem sa spýtať, či vy ako poslanci máte iný návrh, alebo mal by niekto záujem pracovať v rade školy pri materskej škole na ulici Andreja Sládkoviča? Všetci sa nehrúte. Dobre, ďakujem pekne. Keď nie, tak dám hlasovať. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje do rady školy zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica poslancom mestského zastupiteľstva Žarnovica a zástupcom mesta Žarnovica. Inžinierka Alena Kazimírová, inžinierka Eva Šáliová, inžinierka Mária Svobodová, inžinierka Svetlana Škodová. Hlasujeme. Ďakujem pekne. A prešli sme do bodu rôzne, kde máme
bod schválenie, alebo teda obstaranie novej územnej plánovacej dokumentácie mesta Žarnovica a jej mestských častí. Materiál predkladá inžinierka Anna Staňová, nech sa páči. Pani Verica, máš slovo. Mesto Žarnovica má územný plán mesta a má schválený aj už jeho doplnok číslo 5, ktorý bol schválený 24.4.2007 uznesením mestského zastupiteľstva a záväzná časť bola vyhlásená všeobecno záväzným nariadením mesta čísla 1 roku 2007, ktoré nadobudlo účinnosť 10. mája 2007. Mesto podľa stavebného zákona je povinné každé 4 roky prehodnotiť svoj územný plán a ak je treba, tak je potom potrebné schváliť buď doplnok alebo nový územný plán mesta. Do tejto doby v podstate neboli žiadne požiadavky zo strany nejakých právnických osôb alebo občanov na zmenu územného plánu mesta, ale keďže už máme schválených 5 doplnkov k územnému plánu, je to dosť neprehľadné. Už niečo ostáva aj v územnom pláne také, ktoré by bolo potrebné zmeniť. Nemáme územný plán v digitálnej forme, takže mesto sa rozhodlo, že začne obstarávať nový územný plán mesta, v ktorom budú zahrnuté všetky doplnky a aj zmeny podľa požiadaviek právnických alebo fyzických osôb, ktorí sú na našom území mesta. Čiže len toľko. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ja odberám to bolo 15 rôzne rozpravu. Pán poslanec Uber, nech sa páči. Chcem sa opýtať, keby sa robil doplnok územného plánu v meste, že či sa náhodou ráta, alebo do budúcnosti bude ráta so stavebnými parcelami, alebo vyčlenenia nejak priestorom na takéto. To bude predmetom rokovania, ale to nebude doplnok, toto bude už, ako povedala pani vedúca, komplexná územná dokumentácia, aby sa tie doplnky práve že zrušili, aby to bol jeden materiál ucelený. Určite vlastne to bude prechádzať do návrhy poslancov, komisiami, tak nech sa páči potom pán poslanec Uber. Otváram rozpravu a pokračujeme v rozprave. Keď nie, tak dám hlasovať. Návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje obstaranie novej územnoplánovacej dokumentácie mesta Žarnovica a jej mestských častí. Hlasujeme. Ďakujem pekne. Prešli sme tieto body, kde sa vlastne bolo potrebné hlasovanie. Pokračujeme v bode rôzne. Má niekto do bodu rôzne s poslancov? Nech sa páči. Pán poslanec Ubert. Opýtam sa, remeslo s tou stavbou hore v tých hámrach, ako na tom vyzerá? V Žarnovické vyteká. Lebo pohyb, neviem, či som tam nejaký videl, že či je záujem, alebo... Začala situácia taká, že vlastne je to všetko v procese rokovania, pretože sú tam nejaké problémy ešte s elektrikármi a ešte zmenili sa niektoré veci, takže sme v štádiu čakania. Takže záujem nevytratil sa. Kaštiel Žarnovický už máme na liste vlastníctva, alebo ešte čakáme tie? Áno, máme na liste vlastníctva. Už sme sedeli s projektantom, ktorý vlastne nám je napomocný urobiť nejaký návrh na štúdiu a budeme vlastne postupovať tak, že aby sme, ako mi primátor minulosti hovoril, že odvodnili pozemok, strech, aby sa urobila a vonkajšie úpravy. Prírože budeme informovať. Mi sa páči. Ešte za mňa, jak tu už bolo povedané, pre ten dobrovoľný hasičský zbor, potom niečo dať aj nad rámec, lebo fakt tú činnosť, ktorú vyvíjajú, je asi veľmi záslužná pre mesto aj pre to okolie. K tomu môžem odpovedať, že oni si žiadali 10 000 eur a Komisia verejného poriadku aj túto čiastku odsúhlasila, nekrátila ju, takže to, koľko na svoju činnosť potrebovali, a teda potrebujú pýtali, tak koľko aj dostali. Nebal by som to ďalšie... možnosť nejakého hľadiska aj pridať, lebo... Ale už... Už tu sľuboval pán primátor aj povedal, že z prebytku sa im budeme snažiť vyhovieť, čo sa týka garáža pre garážu. Takže určite sa budeme investovať. Takže len toľko, ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Valov. Ja by som chcel, či na mesta, alebo priamo na pána riaditeľa mestského podniku služieb, vec týkajúce sa prechodu prechodcov na ulici Sládkoviča medzi materskou školou a cirkevnou základnou školou. Či by sa nedal posunúť o nejakých pár metrov smerom
mestu, v podstate sme v kostolu, keďže existujú bývalý vstup do základnej školy, je už nie... Včera si to hovorím na mestskej rade, dneska sme to už rokovali s pánom riaditeľom, takže to zabezpečí, aby ten prechod prechodcov bol súladený so vstupom do tejto školy. Ďakujem. Nech sa páči, ďalej. Pán poslanec Balko. Ja by som tiež chcel poprosiť, keďže sa blíži obdobie kosenia, a je to taká požiadavka hlavne od tých starších občanov na cintoríne, keby sa tak trošku citlivejšie, ja viem, že tam je ťažký prístup, ťažší a zostáva tam trošku možno väčší neporiadok po tom kosení, aby sa tak citlivejšie prístupovalo, keď už sa to bude aj zhrabovať z tých hrobov, že niekto tam nezostávajú nejaké zbytočné kopy, alebo venovať trošku viac možno času, ja viem, že ten čas je drahý a dlhšie to trvá, ale potom to tí občania viac ocenia, keď nemusí ešte dodatočne chodiť a zametať si potom nejaké tie pomníky. Ďakujem. Ďakujem, pekne pán Dajťa, zapísal si si tú požiadavku pána poslanca. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec. Ak som dobre počul, tak som niečo zachytil také, že sú nejaké ponuky, nejaký investori na výstavu, alebo respektíve opravu, rekonštrukciu škôlky na ulici Jelenického, nejakých pár, niečo také som už započula. Asi kedy by to začali s tým? Tam je momentálne vyhlásené verejné obstarávanie a nie je ešte ukončený proces tohto obstarávania. Keď to bude aktuálne, tak budeme na zastupiteľstve informovať. Dobre. Má ešte niekto niečo do rôzneho? Pán Žije Zliechovec. Ďakujem. Som mal požiadavku v súvislosti so zvýšeným turizmom na Malom Podzámčí. Sme zistili takú kuriozitu, že táto časť mestská, respektíve obec, není označená vôbec, že vstupujete do obce. Vôbec tam nie je cedula, že sa nachádzate v obci, tým pádom aj najvyššia povolená rýchlosť sa dá povedať, že môže byť 90. A tých autom teraz naozaj prejde veľké množstvo, takže myslím, že je to dosť taká akutná vec, čo by sme asi mali čím skôr vyriešiť. Ďakujem pekne, pani Mika Staňová, poznám si. My hodnotíme požiadavku dopravného inžiniera a budeme riešiť požiadavku. Nech sa páči, bude rôzne. Pajdajiteľ základnej umeleckej školy. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som vás všetkých veľmi srdečne chcel pozvať na jarný koncert, ktorý bude na budúci týždeň 5. mája o 17:00 v kinosále kultúrneho domu. Prídite všetci, bude to taký nový formát. Tešíme sa na vás. A ešte vás chcem pozvať na ďalší koncert, ten bude 9. mája, tu v tejto sále. A bude to diplomový koncert našej kolegyne Moniky Prvočkovej o 18:00. Ďakujem pekne. Bude rôzne. Keď nie, tak by som tento bod rôzne uzavrela a otváram bod 16, interpelácie poslancov. Nech sa páči, kolegovia poslanci, máme do bodu 16, interpelácie poslancov. Pani Žika Vavrová. Ja by som veľmi pekne chcela poprosiť aj tú kolegu poslanca Zliechovca, nakoľko sme dostali veľa sťažností z bytových domov, ktoré sa nachádzajú vlastne v našom poslaneckom obvode a sťažovali sa na to, ako majú vlastne sprístupnené tréningové hodiny cez Speedway klub a žiadali nás o to, aby vlastne sa tieto tréningové hodiny dodržiavali a nepresúvali na nejaké iné hodiny a iné dni, ako sme to vlastne v zastupiteľstve schválili. Tak pokiaľ by bola táto možnosť, tak... Pokiaľ by sme pani Mier, to máte asi poriedni... Platí to tú stredu, sobotu, teraz boli dve také výnimky, že sme žiadali o výnimku vlastne mesto, lebo potrvali sme pred sezónou trošku zvýšiť prípravu reprezentantov, tak sme mali trochu rozšírené tie dni, ale snažili sme sa to v tých schválených hodinách dodržiavať, ale ako chápem, že bolo toho trošku viac ako doteraz, tak ale už ja myslím, že teraz cez to leto a tak proste už tento zvyšok sezóny už bude maximálne v tých normách, ako sú vyčlenené. Tá streda, sobota určite viac nie. Teraz to bolo pre tú sezónu viac menej kvôli tej príprave, spolu spojené s inými reprezentantami dohromady,
takže bolo to taká výnimočná vec už. Teraz myslím, ďalej to nebude. Tam sú vlastne určené hodiny od 9. do 19. Myslím si, že ten... Fungujeme dve hodinky, hej, čiže není to väčšinou po obede alebo do obeda. To sa nová informácia, možno v minulosti bol ten problém, to sme aj komunikovali s pánom Búrim, že vlastne začínalo sa možno o pol 9, niektorí po tej nočnej, keď prišli, takže treba dodržiavať ten stanovený čas. Skôr ako o 10. už teraz nebude tréning. Ďakujem pekne. Bežné relácii poslancov, nech sa páči, kolegovia poslanci, pokračujeme. Keď nie, tak by som tento bod uzavrela a ideme k bodu interpelácie občanov. Neviem, či tu máme občiansku verejnosť, asi nemáme, tak by sme plynule prešli k bodu 18, toto je záver. Ja vám chcem poďakovať za dnešnú účasť na dnešnom zastupiteľstve a tešíme sa na ďalšie zasadnutie v júni. Ďakujem pekne. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Netronix, váš partner v oblasti informačných technológií, Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.